Už tak. Policajt a zároveň vlamač. To je tak obrovská hanba policajného zboru. Keď som sa nevlamal, bolo otvorené. Neoprávnené vniknutie do obydlia. A čo tak krádeš pre Boha? Ja som si vtedy myslel, že je to bižutéria, veď všetci sme si to mysleli, že... Aj tak nemáš právo pre Kristove rany kradnúť dôkazový materiál. Chcel som ju iba potešiť. Chcel som ju urobiť radosť a ja som si to chcel potom od nej vypýtať, ale... Ale som sa hanbil, tak som to šiel normálne ukradnúť. Mrzí ma to. No nič. Bohužiaľ. Musím ťa suspendovať. Odovzdaj zbraň. Ale Julo, prosím ťa, myslím, že to nie je nutné. To je maximálne nutné, Kováč. Ale otec, prosím ťa, neblázni, veď sa nič nestalo. Jasné. Presne tak. Hej, my traja na to zabudneme a krásna dáma to nikomu nepovie. No. Čo? Dobre. Odovzdám všetko, odovzdám zbraň, odovzdám hodnosť a môžem ísť ešte aj sedieť. Počkej, Šaňo, pokoj. Ale prestaň, Šimon! Nehnevaj sa, ja sa môžem snažiť ako tlk, ale potom príde Kryvský, Balič, nadporučík Šimon Kováč a... Kam som akože prišiel, ty? O čom tu ale hovoríš? Ale ty dobre vieš, o čom hovorím. Kam sa hrabe ubohý, obyčajný Alexander Huštak na okresného riaditeľa, pokiaľ ide o randenie. Prepáč, ale ja som sa stratil teraz, o čom rozprávame? My tu hovoríme predsa o ničom úplne inom. No, ja sa chcem baviť o tomto, dobre? Ja sa chcem baviť o tomto, Julo. Dobre, však sa bavme. Tebe je možno jedno, že tvoja dcera randí tuto so Šimonom, ale mne to vadí. Šaník, ale ja so Šimonom nechodím, no, ani nerandím. Možno zatiaľ, ale ona aj tak zbalí každú. Každú zbalí. A ja som tu bol prvý, Julia. Ja som tu bol prvý. Ja som ti nosil vodu. Ja som ti nosil jedlo. Ja som ti aranžoval. Ja zatiaľ nemám v pláne chodiť a randiť s nikým z vás. Áno. Ale keby. Tak určite by som si radšej vybrala teba. Čože? Áno. Celý čas som ho mala tento náhrdelník na krku. A Šaňo za mnou prišiel do karavanu len preto, aby ma navštívila. Ale keďže som tam nebola, tak odišiel. Tak to celé bolo. My veľmi dobre vieme, ako to celé bolo. Julia! Otec, ak Šaňa suspenduješ, tak celú trasu po Európe budeš spať vonku na karimatke. To by sa ti páčilo? To, čo urobil, bolo krásne. Tak nebuď stále len policajt a buď niekedy aj človek, dobre? No, takže... No, takže čo teraz? Čo? No čo? Utekaj domov, ty! Poďme. Vážne? Akože skôr jeho ako mňa? To vážne? Rande s mojou dcerou?